Ahojte kamaráti, chcem vám dnes ukázať jeden perlový náhrdelník. Sú to perly z Japonska, japonská Akoya sa to volá. Veľkosť perál je 8 až 8,5 mm, čiže japonská Akoya. A sú 3 úrovne, kategórie ako keby tých perál, Ačko, AA a AAA. Toto je taký základ Ačko, ale aj tie sú veľmi krásne, takže poďte sa na ne pozrieť. Tak toto vyzerá, pozrite. Perlový náhrdelník, krásne perličky. Tu je teraz strieborný uzáver, ale vieme tam dať aj zlatý uzáver, ak by niekto chcel. Samozrejme je k nim aj certifikát a cena tohto náhrdelníka je 900 € so strieborným uzáverom a 1000 € so zlatým uzáverom. Kto by mal záujem, kľudne volajte, píšte. Čaute.